Takže ahojte ľudia, moje meno je Simgereska, vítam vás pri ďalšom Minecraftovom dobrodružstve, alebo ďalšom dieli nášho Minecraftového dobrodružstva. No máme náš prvý stret s nejakým mobom. Mobovia, pre tých, ktorí by nevedeli, sú vlastne Minecraftové príšery. Toto konkrétne je skeleton, podľa mňa taký najväčší zmrďák. Najviac ho nenávidím, pretože strieľa a on vás vlastne môže zabiť z neviem koľkatých metrov. Ďalší taký na prd. No všetci sú samozrejme zlí, ale ten bol asi tak najviac. Ježiš, nie, nemám tu niečo jesť, aspoň surové veci, surové jedlo. Dobre, toto bolo ofus. Aha, koľko máme života. Keď sa dojem, tak sa mi to začne postupne doplňať. Tam ďalší je creeper. Ten je tiež veľmi zlý, pretože vybuchuje a nehorí ráno spolu s ostatnými. Ale žije ďalej. Takže teraz v dnešnej epizódke urobíme lepšie nástroje. Čiže sekierku a krompáč. Kamenné. Už máme teraz konečne. A momentálne sa môžeme vrátiť do tej kvázi jaskyne, ktorú máme niekde pod sebou. Sice ešte nevieme, čo nás tam bude čakať, či aj nejaké väčšie prekvapenie, ako je Iron. Akože Iron na začiatok je veľmi dobrý. O, super, už sa nám začalo doplňať život. To je plus. Ako vidím, je tu toho viac, ako som si myslel, čož je veľmi dobré. Dnešné video už by malo mať normálne 15 minút, keď som si nenastavil časovač. Pozrel som si, koľko bolo hodín, keď sme začínali, a podľa toho sa budeme riadiť. Kedysi som konkrétne takéto veci, ako že som jednoducho nič, vlastne nemal žiadny život, ako pred chvíľkou. Riešil som ich spôsobom, že som sa zabil a znova som sa respawnol. Ale zistil som, že ono keď sa najete poriadne, tak sa vám to začne samo dobíjať. Sa dobre najete. Čiže jedna veľmi veľká výhoda, si myslím. Lebo sa nemusíte zabíjať, spawnúť niekde ďaleko, potom znova loziť. Toto nie, tu máme. Dobre, zapamätal som si to. Konečne som si to zapamätal po toľkých rokoch. Ale nie rokoch. Po toľkých minútach a výstupoch a zostupoch. Výborne, sme späť.
Keby ste nevedeli, tak na konci minulej epizódky som si urobil pec. Pec sa kraftí tak, že dáte takto cobblestone. A takisto sa kraftí aj čestka, čo je vec na ukladanie vecí, akurát, že čestka sa, alebo inak povedané truhla, sa kraftí z dreva. Pochopiteľne. A vlastne ju si môžete otvoriť a nahádzať si do nej nepotrebné veci, dajme tomu, že ich nazveme, alebo veci, ktoré práve pri sebe mať nemusíte. Nebudeme mrhať materiálom. Ja si myslím, že zatiaľ sa nám celkom darí, aj čo sa týka surovín, aj čo sa týka zomierania. Nezomreli sme, surovín máme habadej. Samozrejme, dreva ani cobblestone nikdy nie je dosť, ale zatiaľ na začiatok toho máme tak akurát. Nie dosť, ale tak akurát. Pardon. Ježiš, na čo som ťa tú pol hodinu podkopával, no aby si kydlo, nie aby si sa otočilo a išlo naspäť. A už len ťa dorazíme. Výborne. Toto je rutinní práce. Aha. Aha. Čeština mi moc nejde, takže nebudem radšej hovoriť nič po česky. Ale neskôr možno uvidíme. Som trošku zachrypnutý, mám taký pocit. Polovica. Urobíme si ešte lopatku. No poď, jedno. Dobre. Mám taký pocit, že som trošku zachrypnutý, ale to je v poriadku. To znamená, že keby niekedy prestanem hovoriť, tak to je kvôli tomu, že som moc, ako že moc mám v krku vlastne také taký robotický hlas. Takže keby náhodou niekedy sa vypne mikrofón a prestanem hovoriť, tak viete kvôli čomu to je. Výborne, no vyzerá to tu akože celkom pekne, ozaj niečo ma napadlo. Taká dekorácia, do bytu si trošku budeme plýtvať kameňom, ktorý je veľmi podstatný a dôležitý. Ježiš, nie. OMG. Kde som? A my tu máme baňu hneď pod domom. Neviem, na čo sa trepáme vždy. Trepeme vždy niekam preč. Ale to vyzerá byť toto pod domom taká malá. Pochybujem, že je niečo veľké. Nejaký veľký projekt. Výborne, opatrne. Výborne. Tak.
pekné je to, pekné. No, šachovnicovú podlahu dávam, áno. Sa vám to nepáči, tak sa vám to nepáči, ale ja mám rád šachovnicovú podlahu, mne sa to veľmi páči. Ten, kto s tým má problém, tak nech si to nevšíma kľudne. Akože to tam není. O, 16 železa. Asi si teraz z toho nič nebudem robiť. Nechám si to na zatiaľ, pretože možno neskôr sa nám to bude, ako by som to povedal, hodiť viac. Creeper. To tento konkrétne je taký, že bachne, keď sa naštve. No už chcel bachnúť. Šťastie, že som ho zastavil. Pritom to je môj najmenej obľúbený mob. Samozrejme ani jedného nemám rád, lebo každý jeden ma chce zabiť, ale proste Creeper a Skeleton to sú podľa mňa dvaja najhorší. A takí dvaja, ktorých fakt, že najradšej by som bol, keby odstránili. Akurát, že Creeper je z tých Minecraftových mobov taký najtopovejší tým, že Creeper je vlastne jediný mob, ktorého Minecraft vymyslel sám. Tvorcovia Minecraftu, ktorého vymysleli sami. Veci ako zombie, alebo skeleton, čiže kostra s lukom, kostlivec, proste rôzne. To áno, to sme poznali všetko aj z iných hier, ale napríklad taký Creeper, ten Creeper, to je jedna z fakt mála postav, ktoré naozaj vymyslel Minecraft a stal sa veľmi obľúbeným aj Creeperface. Na skinoch, že na chrbát si dajú Creeperface, to je vlastne niečo v štýle tohoto. Počkajte. Pre tých, ktorí by nevedeli, áno, chápem, že tí z vás, ktorí to vedia, hovoria, pre Boha, na čo to chceš ukazovať, veď to každý vie. Jednoducho, áno, chápem, že to každý vie. Ale niektorí ľudia sú naozaj takí, že nevedia, o čo ide. Napríklad poznal ľudí, ktorí Minecraft ani nehrali, možno u kamaráda. A chceli by ho síce hrať, ale proste nevedia, kde, ako to kúpiť, stiahnuť, po prípade niečo iné. Jednoducho tak. Takže pre tých budem vysvetľovať aj veci, ktoré sa vám ostatným môžu dať úplne somariny na vysvetľovanie, že koho to môže zaujímať, veď to každý vie. Ale naozaj z vlastnej skúsenosti, keď som bol mladší a tak som nevedel tiež, čo je to Minecraft. Ale vždy, keď som aj pozeral nejaké video na to, tak som bol rád, keď ten človek niečo vysvetlil, pretože ma to celkom zaujímalo. A vždy som si vážil, keď ten človek tak vždy som si naozaj cenil, keď nejaký ten youtuber, po prípade niekto iný, od ktorého som proste od koho som pozeral video. Teraz to ticho. No ne, teraz začne pesku vyňať. Pane Bože, nie. Takže idem ukázať, čo je toto ten Creeperface. Postavíme si pred dom taký pekný Creeperface. A ja to veľmi rád, keď si vytváram vlastné skiny na Minecraft Pocket Edition na mobil. Tak. Aha, fusu, ticho. Tak, toto bude lepšie, trošku to rozšírime. Na zemi to vyzerá divne, sám pochopím, ak budete hovoriť, že je to divné, ale aj keď si dáte napríklad Minecraftové skiny, tak dosť veľa Minecraftových skinov máva práve tento Creeperface na chrbáte.
alebo niektoré aj na predku, na hrudi, ale to teraz odbáčam, takže 4, raz, 2, 3, 4. Takto nejako podobne to vyzerá, akože áno, není toto presne umelecké dielo, ale na skinoch to vyzerá krajšie. A pomaly budem musieť asi aj končiť, pretože aj sa nám vyplnil krásne čas, aj mi tu skúči pes, takže sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a čaute.